Názov metóda záchytných bodov som sformuloval pre prístup, ktorý určite mnohí z vás používajú nielen v špeciálnej pedagogike, ale aj v bežnom živote. Všeobecne by sme mohli povedať, že ide o aplikovanú psychológiu. Pozrieme si príklady. Prichádzate na platené parkovisko, ktoré má na vstupe rampu. Pri vstupe je potrebné zobrať si parkovací lístok. Parkovací automat má však niekoľko tlačidiel. Aby nedošlo k nedorozumeniu a aby bol proces plynulý, jedno z tlačidiel bliká. A to je presne to tlačidlo, ktoré zabezpečí vytlačenie parkovacieho lístka. Výrobca zvýraznil jedno tlačidlo blikaním. Pre ďalší príklad sa presunieme do kancelárie. Toto je tlačiareň, ktorá nemá obracač listov. To znamená, že ak chcete dokument vytlačiť obojstranne, musíte tlačiť zvlášť párne a zvlášť nepárne strany. Vytlačiť nepárne strany je ľahké. Problém, ktorý v tejto situácii nastáva, je tento. Ako vložiť papier do zásobníka, aby sa párne strany vytlačili správne? Máme totiž viac možností. Prvá možnosť. Druhá možnosť. Tretia možnosť. Štvrtá možnosť. Ako si zapamätať, ktorá možnosť je správna? Riešením je záchytný bod. Po vytlačení párnych strán nakreslite na koniec strany malú bodku. A táto bodka musí byť stále viditeľná a do tlačiarne musí vchádzať ako prvá. V platforme Visual Reading sme záchytné body použili v lekciách pre nácvik písania. Keď sa písmeno objaví na obrazovke, jeden bod začne blikať. Auto. A. To je bod, kam treba položiť prst. Ak žiak položí prst správne, ozve sa potvrdzujúci zvuk. To je ďalší záchytný bod. Ak žiak ťahá prst správne po dráhe písmena, tablet reprodukuje ďalšie potvrdzujúce zvuky a písmeno sa zároveň vyfarbuje na zeleno. Ak žiak vychýli prst z dráhy písmena, zvuky sa stratia a objaví sa záchytný bod. Po správnom dokončení písmena sa ozve ďalší záchytný zvuk, ktorý signalizuje úspešné dokončenie úlohy.